Je 1. február, tento mesiac bude mať 29 dní, počas ktorých vám ponúkneme vždy najnovšie správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić navštívil dnes Starú Pazovu, a to pri príležitosti slávnostnej ceremónie kladenia základného kameňa na vybudovanie novej fabriky nemeckej spoločnosti Milbauer. Na tomto podujatí sa zúčastnil aj predseda obce Stará Pazova Gyorgy Radinovič, predseda spoločnosti Milbauer Jozef Milbauer, ďalej veľvyslanec Slankyňa Nemecka v Srbsku Anka Konrádová, predseda vlády Vojvodiny Igor Mirovič a ďalší. Fabrika sa vybuduje v severnej časti východnej priemyselnej zóny v Starej Pazove a hodnota investícií je plánovaná vo výške 29,5 milióna eur. Do konca roku 2025 by mala zamestnať prvých 150 pracovníkov. Vo fabrike sa budú vyrábať stroje na výrobu batérií a palivových článkov, ako aj kompletných výrobných liniek. Milbauer bol založený v roku 1981 a stal sa z neho jeden z vedúcich globálnych výrobcov v sektore bezpečnosti. Po svete majú 35 výrobných aj servisných objektov. Pôjde o jedno z najmodernejších technologických centier v Srbsku, ktoré bude práve v Starej Pazove. Predseda zhromaždenia Srbska Vladimír Orlič zvolal konštitutívne zasadnutie na 6. februára, na ktorom bude predsedať najstarší poslanec, matematik Stojan Radenovič z volebnej listiny Aleksandar Vučić. Srbsko sa nesmie zastaviť. Ak by náhodou nemohol byť on prítomný v ten deň, zastúpi ho druhý najstarší poslanec, a to je poslankyňa Nada Macura zo Srbskej pokrokovej strany. Na programe prvého zasadnutia bude potvrdenie mandátov národných poslancov, voľba predsedu národného zhromaždenia, voľba podpredsedu, menovanie generálneho tajomníka národného zhromaždenia, ďalej voľba členov pracovných telies a voľba členov stálych parlamentných delegácií v medzinárodných inštitúciách. Či sa všetky body stihnú prebrať hneď na prvom zasadnutí, to je otázne, no nestalo by sa poprvýkrát, že sa voľby členov konali aj neskôr na ďalšom stretnutí. Na Slovensku si občania budú vyberať novú hlavu štátu. V roku 2024 pôjde už o 6. priamu voľbu prezidenta Slovenskej republiky. Prvé kolo sa uskutoční 23. marca a v prípade, že prezident nebude zvolený v prvom kole, druhé je na pláne 6. apríla. Mandát terajšej prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej končí 15. júna. V tejto funkcii je od roku 2019 a ako vyhlásila, nebude opätovne kandidovať do ďalšieho funkčného obdobia. Na Slovensku už skončil termín, dokedy mohli noví kandidáti podať prihlášky na post prezidenta, a už je jasné, ktoré mená sa definitívne budú uchádzať o prezidentské kreslo. Prvým kandidátom je terajší podpredseda parlamentu Andrej Danko. Druhým je diplomat a bývalý minister zahraničných vecí Ivan Korčok. Na miesto prezidenta si trúfa aj predseda Národnej rady Peter Pellegrini. Medzi kandidátmi je aj kontroverzný Marián Kotleba, bývalý minister spravodlivosti Štefan Harabin a ďalší. Včera večer sa uskutočnila spoločná schôdza správnej rady Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a miestneho odboru Matice Slovenskej Stará Pazova. Na rokovacom programe boli výročné správy a plány práce na tento rok. Ako povedala predsedníčka spolku Libuška Lakatošová, vlaňajší rok bol veľmi úspešný, zrealizovaných bolo množstvo podujatí a ochotníci získali početné ocenenia. Slovenské divadlo VHV na udeľovanie plakety Svetlosť sa stalo kolektívom roka a získali zlato. Známe sú už ďalšie aktivity do konca júna. Najbližšou je zajtrajšie divadelné predstavenie v rámci Dňa oslavy divadla. O 20. hodine sa zajtra predstaví Slovenské vojvodinské divadlo s hrou Testosterón. Predsednička Lakatošová vyzvala členov spolku, aby pravidelne splácali členské, ktoré je skôr symbolické, 200 dinárov mesačne, no vyzbieraná suma prispie na bežné potreby všetkých ochotníkov. Predseda miestneho odboru Matice Slovenskej v Starej Pazove Zdenko Uheli povedal, že Matica organizovala v lani prezentáciu knihy Petra Dešiča a úspešný festival Rozospievaný sriem. V tomto roku plánujú aj spomínaný festival, aj vydávanie a prezentáciu
redakcie jednotlivých publikácií. Vlani bola Matica preregistrovaná ako právnická osoba, ktorá sa môže samostatne uchádzať o prostriedky na rozličných výzvach, na rozdiel od minulého obdobia, keď tak mohla robiť iba ústredná Matica v Báčskom Petrovci. Zajtra 2. februára si divadelníci v Starej Pazove pripomínajú Deň divadla VHV, pretože práve 2. februára v roku 1903 bolo v tomto prostredí odohrané prvé divadelné predstavenie v slovenskom jazyku. Išlo o komédiu Testina do domu, pokoj von z domu. Pri tej príležitosti vás pozývame zajtra večer o 20. hodine do divadelnej sály, kde ako hostia vystúpia herci z Báčskeho Petrovca zo Slovenského vojvodinského divadla a predstavia sa s komédiou Testosterón, v ktorej hrá aj známy staropazovský herec Zdenko Kožík. Predstavenie režíroval Radoje Čupič na motívy poľského dramatika Andrzeja Saramonoviča a diváci sa vtipným spôsobom dozvedia, čo si muži myslia o ženách. Sedem mužov sa snaží pochopiť, prečo sa nevesta pred oltárom vrhla na iného chlapa. Vstup je voľný, ste srdečne pozvaní. Ostaneme ešte pri kultúre. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejnil novú výzvu pre krajanské subjekty, ktoré majú záujem o účasť v krajanských kultúrnych programoch na Slovensku v roku 2024. Všetci, ktorí by mali záujem vystúpiť na podujatiach na Slovensku, ako sú napríklad Pamätný deň Slovákov žijúcich v zahraničí 5. júla alebo Krajanská nedeľa na folklórnych slávnostiach pod Poľanou 14. júla či detské a mládežnícke folklórne slávnosti v Dulovciach 30. júna alebo na iných hudobných, literárnych a výtvarných podujatiach, treba úradu oznámiť svoj záujem o účasť na podujatí. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usz.sk. Zároveň zverejnili výzvu aj pre tých, ktorí by sa autorsky a realizačne chceli spolu podieľať na príprave programov. Zajtra je 2. február a v evanjelickom kalendári je pri tomto dátume zmienka Hromnice. Bližšie o tomto sviatku predstavenia pána Ježiša povie evanjelický farár. Pazova je jedinečná tým, že sa zachovali tzv. Aj mariánske sviatky. Asi to preto, že prišli zo Selenče. Hromnice majú pomenovanie podľa slovanského názvu slovia, ale nemá to súvis s tými hromy a bohom hromov a podobne, iba názov tento zostal z tej slovanskej religie. Ale v podstate hromnice sú predstavenie Krista Pána v chráme. Vlastne keď Mária narodila pána Ježiša, potom bol určitý čas, ktorý sa menuje 6 nediel ako čas očistenia a potom prvýkrát bola tradícia, že s dieťaťom išla žena, ktorá ho porodila do chrámu a najmä to bol taký obyčaj u Židov, keď prvorodený syn sa narodil, tak vtedy išli do chrámu obetovať hospodinu nejaké zvieratka, vtedy taká bola obyčaj, a predstaviť ho pánovi. No to sa udialo aj s pánom Ježišom, tak Mária a Jozef išli do jeruzalemského chrámu, tam sa stretli so Simeónom, s prorokyňou Anou a čo viacej. Sa tam odohralo to už, keď pán dá, tak nedeľu, piatok o 10. hodine. Na službách Božích sa môžeme dozvedieť. Ešte jedna zaujímavosť, ktorá sa týka dátumu 1. február, je to Deň mesta Nový Sad. Tento dátum bol zvolený na počesť pamiatky na rok 1748, keď cisárovna Mária Terézia udelila Novému Sadu štatút Slobodného kráľovského mesta v rámci Habsburskej monarchie. Z archívnych údajov vieme, že v roku 1857 vtedy v Novom Sade žilo 343 Slovákov a podľa najnovšieho sčítania obyvateľstva v roku 2022 je to 5458 Slovákov. V Novom Sade sa ako úradný jazyk používa srbčina, maďarčina, slovenčina a rusínčina. Deň mesta Nový Sad je dôvodom aj na mnoho kultúrnych podujatí, výstav, koncertov či filmových produkcií. Spomenieme napríklad výstavu Pavla Surového, ktorú venoval významnej osobnosti zo Starej Pazovy Mire Brdkovej.
Piatok v Starej Pazove bude oblačný s teplotami od 0 po 8 stupňov, mierny vietor zafúka zo severozápadnej strany. Ďalšie dni mierne oteplenie, polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 11 až 13 stupňov. Na záver pohľad do meninového kalendára. Dnes má meniny Tatiana, Tea a zajtra sú Hromnice. Sviatok mena oslavuje Mária. To už bola posledná informácia na štvrtok 1. februára. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.